Poďte, poponáhľajte sa, lebo budeme meškať. Dočítam to a idem. Majo, nemáme čas, je pol osmej. Už to mám takmer dočítané, Luisa. Majo! Áno, áno. Chalani, pohnite si. Luisa, prosím ťa, nekrič. Nepôjde to potom rýchlejšie, ver mi. Sedia na tými ceráliami už štvrť hodinu. Bože, ty máš dnes náladu. Som raz v živote niekam chcem prísť na čas. A krikom nič nedosiahneš. A chceš, aby sa poponáhľali, tak ich musíš k tomu priviesť hrou. Hrou? Príkazy zmeníš na hru. Majú, nie sme v materskej škôlke. No a? Vieš čo, rob ako chceš, ale ja chcem, aby sme vyrazili do 10 minút. OK, dohodnuté. Chlapci, dáme si preteky? Áno! Kto prvý vyprázdni misku, cereály, vypije tento džúsik a odniesie si veci do drezu, ten vyhráva. Takže pripraviť sa, pozor, štart! Môže sa zamestnať v materskej škôlke. A teraz namiesto toho, aby si to dočítal, toto môžeš upratať. Čakám vás v aute. Tak kto vyhral? Ja som bol prvý. Vaša mama.